Drahá žena, zastav sa na chvíľku a poď si urobiť čas pre seba. Pohodlne sa usaď, zatvor oči a spoj sa sama so sebou. Začneme 3 hlbokými nádychmi a výdychmi. Upokojíme najskôr svoj nervový systém, a to dýchaním 4-8, to znamená nadýchnutie na 4 doby a výdych na 8. Nádych, 1, 2, 3, 4, výdych, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nádych, výdych. A poď so mnou do predstavy, že sa nachádzaš pri mori na piesočnej pláži. Predstav si, že potrebuješ chvíľku sama pre seba, možno aj schovať sa pred okolitým svetom, pred všetkými starostiami, povinnosťami a pred všetkým, čo si dnes alebo v posledných dňoch prežívala, zažívala, čo ťa sklamalo, bolelo, alebo pred ruchom všetkých možných ľudí, povinností a toho, pred čím práve potrebuješ sa na chvíľku schovať. Potrebovala si čas pre seba, tak si sa išla poprechádzať na pláž. Predstav si miesto, možno kde si už niekedy bola, kde si sa cítila dobre, alebo si predstav také, ktoré je tvoje vysnívané a kam by si chcela ísť. Je to krásna dlhá pláž, kde nie je nikto okrem teba. Si tam sama, cítiš a dýcháš morský vzduch, svieti na teba krásne slnko, cítiš slnečné lúče na svojom tele a počuješ vlny a more, ako žblnká a naráža do piesku. Posaď sa teraz na piesok, pokojne sa schôl do kopka, akokoľvek to potrebuješ. Pusti zo seba všetko, čo potrebuješ, všetky emócie, to, čo cítiš, hnev, strach, smútok, zranenia. Porozmýšľaj nad tým, čo ťa trápi, čo ťa najviac bolí a čo už by si vo svojom živote nechcela mať. Čo je to, čo potrebuješ dnes vyplakať, čo potrebuješ pustiť. Častokrát si silná, všetko zvládneš, ale niekedy, keď už sa nikto nepozerá, keď si sama, tak potrebuješ vypustiť svoje emócie, dať to zo seba von, poplakať si ako malé dieťa. Dovol svojmu vnútornému dieťaťu, aby ťa prišlo pozrieť, navštíviť, aby ti povedalo, čo ho trápi najviac. Každý z vás tam má teraz niečo iné. Možno je to pocit, že nie si dosť dobrá, čokoľvek spravíš, stále to nie je dosť. Možno je to pocit, že sa cítiš osamelá, opustená, odmietnutá. Možno je to len pocit, že na tebe nezáleží, že vždy je na prvom mieste niekto iný a nie ty. Možno je to iba smútok z toho, že sa cítiš si veľakrát počas dnešného dňa alebo počas posledných dní zlyhala. Všetko toto sú emócie, ktoré máš právo cítiť. Dnes sa nejdeme zameriavať na to, aby si tieto myšlienky škrtala v predstave, hoci je to naozaj iba vnímanie tvojej hlavy, tvojho mozgu. A dovol si precítiť to, čo je tvoje najhlbšie zranenie v týchto dňoch. Sa cítiš málo hodnotná, cítiš sa nesebavedomá, cítiš sa zranená a ubolená. Máš nejaké bolesti na fyzickom tele. Máš pocit, že už to proste nezvládaš. Máš pocit, že žiješ v rýchlosti, v strese. Nemáš čas na chvíľku nájsť pokoj a kľud sama pre seba.
tak teraz si ho dopraj. Predstav si, ako tam sedíš na tej pláži, ako si môžeš dovoliť poplakať si. Nie ľutovať sa, nie trízniť sa, nie bičovať sa za svoje zlyhania, ale dovoliť si ich precítiť, pochopiť ich, uznať ich a pustiť ich von. Čo robí v predstave tá žena, ktorú vidíš? Plače, potrebuje to vyplakať, alebo sa hnevá a potrebuje to vykričať. Obzeraj sa okolo seba. Nikto tam nie je, si tam sama a môžeš si dovoliť čokoľvek chceš. Môžeš kričať, môžeš povedať všetkým alebo konkrétnemu človeku, čo mu povedať chceš. Nechám ti chvíľku v svojej predstave, aby si predstavila situáciu, ktorá ťa práve trápi. Vyber si jednu, ktorú potrebuješ pustiť. Čo potrebuješ počuť? Čo ťa štve? Čo ťa hnevá? Čo ťa trápi? Povedz si to. Povedz si, čo je ešte v svojom ponímaní zlé. Čo ešte by si chcela zmeniť. Čo už nechceš cítiť? Prečo nechceš takto žiť? Čo je ešte ten malý krôčik, ktorý by si chcela na svojej ceste zmeniť? A čo ťa v tom brzdí? Alebo si predstav osobu, ak sú to deti, ktoré dnes hnevali, ktoré máš pocit, že si nezvládla rôzne situácie. Si predstav deti a povedz im, že ťa to mrzí, že si nechcela, že si chcela inak, ale nešlo to. Povedz im, ako by si to chcela, ako by si chcela, aby ste spolu fungovali. Alebo si predstav toho človeka, ktorý ti dnes povedal niečo, čo sa ťa dotklo, alebo urobil niečo, čo v tebe spustilo toto zranenie. Porozmýšľaj nad tým, čo by to mohlo byť. Alebo je to niekto, kto už do tvojho života nemusí patriť. Bývalý partner, alebo súčasný partner, ktorému nevieš povedať zranenia z očí do očí, tak povedz mu to teraz v tejto predstave, tak ako tam sedíš sama na tej pláži. V bezpečí, v pokoji, v tichu, precíť si to. A povedz mu, čo mu chceš povedať. Alebo povedz sebe, čo si potrebuješ povedať, čo potrebuješ počuť. Vidíš sa tam zhora, z pohľadu úplne nezainteresovanej tretej osoby. Pozeráš sa na seba ako na film, ako na divadelné predstavenie, ako na herca, herečku, ktorá je vo filmovej scéne, s ktorou máš súcit. Vidíš sa tam ako zranenú ženu, ktorá si dovolila vyplakať a vykričať všetko, čo potrebovala. Ty necítiš žiadne posudzovanie, tak ako ty si myslíš, že ťa vidia ostatní. Čo cítiš, keď sa na seba zhora pozeráš? Precíť ten súcit, nie lútosť. Súcit a lásku tej osobe, ktorú v tej predstave vidíš. Súcit a lásku k sebe. Tej žene, ktorá niekedy potrebuje pustiť svoje emócie von, ktorá sa potrebuje na chvíľočku stíšiť a uznať si všetko, čo ju bolí, všetko, čo ju trápi a prijať to. Prijať, že teraz to takto je, ale že len ty to môžeš zmeniť a pustiť. V tejto svojej predstave jej zhora pošli lásku a objatie. Predstav si, ako túto svoju hlavnú postavu vo svojom filme objímaš a hovoríš jej, že všetko bude dobré, všetko môžeš zmeniť, všetko aj zmeníš. Len tým, že sa rozhodneš. Dopraj si toľko času, koľko potrebuješ na to, aby si pustila všetko, čo ti už neslúži a čo už nemusí patriť do tvojej reality. Všetko to, čo si práve teraz precítila, všetky tie zranenia a všetky tie bôle, ktoré ťa boleli, sú súčasťou tvojej súčasnej reality, ktorá sa už o malú chvíľku
stane dávnou starou minulou. Táto meditácia je zameraná na púšťanie starej reality a preto ju môžeš pustiť. Je to len na tebe. Rozhodni sa. Rozhodni sa, či sa chceš ešte takto cítiť, či chceš byť takáto, alebo chceš všetko zo seba zmyť, očistiť a začať na novo. Postav sa v tej predstave z toho piesku, zo zeme. Utri si slzy, vystri sa, naprav si plecia, hlavu, nasaď si pomyselnú korunku a kráčaj vpred naprieč vlnám. Vojdi nohami do mora a cíť, ako ti voda, more a vlny obmývajú členky. Kráčaj stále vpred, hlbšie a hlbšie do mora, až kým nemáš vodu po kolená. Poď ďalej, voda ti siaha po stehná, po zadok, po pás, poď ešte hlbšie, až kým máš vodu po prsia. Zostaň stáť tak, ako si. A ak to tak cítiš, ponor sa hlbšie po krk do tejto vody. Polož sa na more a zaplávaj si. Zaplávaj si spredu, toč sa na chrbát a zaplávaj si zozadu. Poď sa skúsiť ponoriť. Ponor sa do mora, tak aby si ponorila celú tvár, vlasy a všetko očistila zo svojho tela preč. Môžeš sa opäť postaviť na nohy, nemusíš sa ničoho báť, stále dosiahneš na dno. Postav sa a nechaj si obmývať pás, prsia, plecia. Ak cítiš, že potrebuješ mať menej vody, kľudne dozadu, nechaj si vodu po pás alebo po stehna, ako to cítiš. Naber si vodu do dlaní a umyj si s ňou tvár, umyj si s ňou oči a precíť ten pocit, ako ich očisťuješ od všetkého, čo už nechceš vidieť vo svojom svete, vo svojej realite. Tým, že si ich teraz očistíš, vyslov vetu. Vidím už len to, čo vidieť chcem. Môj svet mojimi očami je už iný, je nový, je krásny. Púšťam všetko, čo som už vidieť nechcela. Cítim všetko, čo cítiť chcem. Naber si opäť vodu do dlaní a vypláchni si touto slanou vodou svoje ústa. Vypláchni si ich a pusti všetko, čo už nechceš, aby bolo vyslovené. Všetky tie vety, ktoré ťa zranili, všetky tie vety, ktoré boli tebe povedané alebo ktoré si hovorila ty. Pošli ich po vode preč. Vlny ich odnesú, ty teraz už na novo budeš hovoriť to, čo si sa rozhodla odteraz hovoriť. Budeš hovoriť áno vtedy, keď budeš cítiť áno a nie, keď budeš cítiť nie. Budeš úprimná, pravdivá a autentická k sebe, k svojim pocitom, k svojim zraneniam, k svojim emóciám, k citom. Budeš úprimná a autentická k tomu, čo ti hovorí svoje telo. A nebudeš pociťovať žiaden tlak ani blok, ktorý by zastavoval čokoľvek tvoje hrdlo potrebuje dostať zo seba von. Očisti si teraz s vodou svoje plecia, krk, od krku cez trapézy, plecia, ruky. Celá sa očistí
Zober si vodu do jednej dlane, do pravej dlane a očisti si takto ľavú ruku až od krku cez trapéziu až dole. Rovnako takto sprav s ľavou rukou na pravú stranu. Kľudne sa ošpliechaj viackrát tak, aby si zo seba očistila a zmiela všetko, čo už nechceš niesť na svojich pleciach. Pusti tú starú realitu. Pusti svoje starosti, pusti všetky tie balvany a kamene, ktoré ti sedeli na pleciach. Pusti ich preč. Voda ich odniesie a voda ťa teraz očistí. Ponor sa opäť trošku nižšie so svojím trupom do vody. Použij ruky a poobmývaj sa touto vodou a očisti všetko aj zo svojho trupu. Očisti si svoje srdce, svoj hrudník a dovol si úprimne cítiť to, čo naozaj cítiš. Nemusíš schovávať nič, čo sa v tvojom srdci nachádza. To, čo tvoje srdce vyžaruje, čo hovorí, môže byť otvorené a nemusí sa cítiť zranené ani ustráchané. Nemusí sa báť, že to, čo cíti, je zlé. Teraz všetky tieto pocity pusti preč. Touto vodou sa teraz naplňaš naopak dôverou, zraniteľnosťou. Samozrejme, teraz, keď otvoríš svoje srdce a rozhodneš sa, že v svojej novej realite bude otvorené, tak otvoríš aj svoju zraniteľnosť, ale zároveň s ňou sa otváraš dôvere, že všetko sa bude diať v tvoj prospech, v najvyššom dobre a s najvyšším zámerom, aký je pre teba a tvoju dušu pripravený. Môžeš si dovoliť byť zraniteľná a môžeš dôverovať životu, Bohu a všetkému, že to, čo má pre teba pripravené, je presne také, aké má byť. Také, aké vo svojej novej realite chceš. Krásne, nádherné a milujúce. Obmyj si takto aj svoj trup, brucho. Zameraj sa svojimi rukami na očistenie svojho lona, všetkých svojich ženských orgánov, ktoré niesli a uchovávali v sebe všetky tieto trápenia, ktoré sa tam uskladnili, keď si chcela byť silná, všetko zniesť a vydržať, o všetkých sa postarať, byť tu pre každého. Odteraz tu budeš hlavne samo pre seba. Budeš počúvať seba, svoje telo a svoju dušu. Nemusíš už nič skladovať vo svojom lone. Táto voda, ktorá ťa teraz obmýva veľkými vlnami, vytvára priestor v tvojom lone, kde bude prúdiť energia, kde nič nebude zaseknuté, ale všetko bude prichádzať, odchádzať, prúdiť tak, ako má, v tom správnom smere, v tom najlepšom zámere. Tvoje nohy, ktoré sú teraz po celý čas ponorené vo vode, sú obmyté všetkým, čo potrebuje odniesť preč. Tvoje nohy sa vo vode uzdravujú, ponesú ťa po ceste, ktorú odteraz chceš kráčať. Po ceste, ktorú si sa rozhodla kráčať a ktorou si sa rozhodla ísť. Zanechaj starú cestu. Máš na výber niekoľko smerov, niekoľko možností a je len na tebe, ktorou sa tvoje nohy vyberú. Dopraj im slobodu, dopraj im dôveru, že ťa ponesú presne tam, kam chceš ísť a kam máš ísť. Zabudni na strach pred ďalšími krokmi. Jeden krok totiž to stačí. Stačí jeden krok a po ňom opäť ďalší krok. Nemusíš sa báť a žiť v strachu pred 10 krokmi dopredu, pretože jeden krok stačí. Myslí na to. Ak potrebuješ, tak sa ešte poriadne vykúp v mori. Precíť ten pocit, ako sa očisťuješ
celá, ako púšťaš to všetko, čo si odplakala a čo si porozprávala na súši, tam v piesku. To, čo si uznala a prijala, tak to si teraz v mori očistila a zo seba sniala preč. Pustila si svoju starú realitu, svoju starú vibráciu a vyberáš si úplne novú. Postav sa opäť na svoje nohy, ktoré ťa teraz ponesú naspäť na pláž. Kráčaj stále vyššie a užívaj si ten krásny pocit, ako kráčaš mokrá na slniečku, kde ťa obmývajú slnečné lúče a ty sa cítiš sviežo, ľahko, novo. Môžeš si vybrať čokoľvek chceš. Poď si znovu sadnúť do piesku a predýchaj sa, precíť ten pocit, ako ti je dobre v tomto novom tele, v tejto novej, očistenej vibrácii, novej energii, kde si len ty, voda, piesok a vzduch. Tvoj nádych a výdych, ktorý prúdi úplne ľahúčko celým tvojim telom. Už sa nezasekáva na žiadnych blokádach, žiadnych zablokovaných miestach, ani jazvičkách a bolestiach. Poď precíť ten krásny teplý vietor, ktorý okolo teba prechádza. Precíťte slnečné lúče, ktoré dopadajú na tvoju pokožku a zohrievajú tvoje telo. Precíť ten pocit, ktorý ti lúče dávajú do tvojho srdca. Hlboko sa nadýchni a pošli tento krásny, jemný, letný vzduch do celého svojho tela. Do tela, ktoré je teraz očistené. Precíť tú ľahkosť bytia. Precíť ten pocit, že sa už vlastne nemusíš vôbec ničoho báť, že už všetko pôjde presne tak, ako si chcela. Zabor si svoje nohy viac do piesku. Kľudne si vydlapkaj jamku, jednu, druhú, strč tam nožičky, zasyp si ich pieskom, krásnym, teplým, horúcim pieskom. A pohraj sa trošku, ako keď si bola malé dieťa a hrala si sa na to, že si sa zasypala v piesku. Ponor si tam tie svoje nohy, zahrab si ich hlbšie a hlbšie, zasyp si ich pieskom, precíť, ako ich máš vo vnútri v zemi. Teraz si predstav korene, ktoré prechádzajú cez tento piesok stále nižšie a nižšie. Precíť ten pocit, ako sa zakoreňuješ, ako si upevnená, pripevnená k zemi, ako si spojená s Matkou Zemou. Predstav si korene, ako prechádzajú stále nižšie a nižšie, ako sa stále rozpínajú, rastú úplne s ľahkosťou, s radosťou. Môžeš si ich predstaviť ako také liany, ktoré majú lístky. Kľudne ti môžu tieto lístky kvitnúť, môžu tam byť kvety, čokoľvek chceš. A tento tvoj koreňový systém prechádza nielen do hĺbky, ale aj do strán. Celý sa košatí a rozvetvuje stále nižšie a nižšie a nižšie. Až cez pôdu prechádza ku skalám, kameňom. Prechádza cez vodu, opäť nižšie a nižšie do ďalších a ďalších vrstiev našej Zeme. Až uvidíš obrovskú žeravú kúľu, ktorá je jadrom Zeme. Tvoje korene pôjdu až priamo do jej stredu. Pusti ich tam a prepoj ich s týmto oranžovým svietiacim jadrom Zeme a precíť to bezpečie, ako si ukotvená, zakorenená a stabilná vo svojom tele, aj vo svojich rozhodnutiach, stabilná vo svojej pravdivosti, stabilná vo svojej pozícii tvorkyne svojho života. Teraz na ničom inom nezáleží, len na tom, že si teraz tu a teraz, v tomto prítomnom okamihu, zakorenená v jadre
matky zeme. Cítiš, ako táto oranžová až červená žiarivá guľa posiela svoju svietiacu, trblietavú oranžovú energiu cez ten tvoj koreňový systém stále vyššie a vyššie. To svetlo prechádza do tvojho tela, cez nohy, kolená, stehná, do tvojho lona, ktoré presvieti oranžovým svetlom. Prechádza vyššie do brucha, do čriev, do oblasti okolo pupka, vyššie do oblasti bránice, prechádza do plúc, do tvojho srdca, cez ramená do tvojich rúk až po končeky prstov, stúpa vyššie cez tvoj krk, až do tvárovej časti. Oranžové svetlo stúpa do tvojej ústnej dutiny, do tvojej sánky a dozadu na temeno hlavy. Prechádza do tvojich dutín, do nosa, do tvojich uší, očí, do tela a až hore na vrch hlavy. Všimni si, ako teraz tvoju siluetu presahuje toto oranžové svetlo, ktoré nie je limitované iba tvojim fyzickým telom, ale vytvára okolo teba oranžovú auru, oranžové energetické telo, ktoré vytvorilo ochranný obal okolo tvojho tela. Je to ochrana, ktorú teraz máš okolo seba, ktorá ti vytvára stabilitu, bezpečie, ktorá ti pomôže sa vždy sprítomniť v prítomnom okamžiku, aby si precítila tento pocit vždy tu a teraz, aby si sa vedela vždy zastaviť a povedať si, že som tu ja, na ktorej záleží, som tu ja, ktorá si dám starostlivosť. Som tu ja, ktorá si dám lásku. Som tu ja tá, ktorá si dá prvé miesto. Som tu ja tá, na ktorej záleží. Ja som tu tá, ktorá má svoju hodnotu. Bez ohľadu na druhých ľudí, bez ohľadu na okolnosti, bez ohľadu na to, čo robím alebo nerobím. Bez ohľadu na to, či som dnes niečo vykonala alebo som oddychovala. Som dobrá, hodnotná, láskavá, taká, aká som. Som dosť taká, aká som. Všimni si, ako sa upokojil tvoj nervový systém. A ako sa upokojil tvoj dých, ako sa spomalil tlkot tvojho srdca. Ako tvoj nervový systém išiel do dokonalého uvoľnenia. Ako tvoj hormonálny systém neprodukuje hormóny stresu. Si v totálnej ľahkosti a plynulosti. A ukotví v sebe tento pocit. Tu a teraz. Nádych a výdych. Pozri sa teraz na seba, v svojej predstave. Pozri sa, ako si naplnená oranžovou farbou, oranžovým svetlom. Popozri sa, ak existuje nejaká časť, kde ešte toto oranžové svetlo neprešlo. Tam vidíš nejaké štrbinky, ako sa nadýchneš, tak ešte vytiahneš zo svojho koreňového systému toto oranžové svetlo do tých miest, kde potrebuješ a výdychom ich ešte viac expanduješ do každej jednej bunky. Pozri sa teraz na svoje korene a poď vytiahni si svoje korienky opäť nazad. Vyhrej sa ešte na slniečku. Buď tu a teraz. Oddychuj. Usmej sa, buď na seba hrdá, ako si to krásne zvládla. Pohyb svojimi prstami na nohách. Pohyb prstami na rukách. Daj si svoje dlane na oči a rozmurkaj sa.
Vítaj opäť v realite. Tentokrát v tej novej.